francúzsky rusky. Dnes si ukážeme najlepšie vychytávky Opera GX. Ako prvá vychytávka je, že môžete inštalovať akékoľvek Chrome extensiony. Ďalšia výhoda je, že si tento prehliadač môžete navrhnúť podľa svojich predstav. Ďalej je v prehliadači zabudovaný Force Dark Mode. Ďalej môžete jednoducho blokovať reklamy a sledovacie programy, taktiež je tu VPN, čo nie je VPN ale proxy. Ďalej tu je GX Corner, kde vidíte, kedy majú výjsť aké hry, ktoré sú momentálne zadarmo a tak ďalej. Ďalej neuveríte, ale je tu bočný panel, tu je veľmi veľa vymožeností. Máme tu napríklad GX Cleaner, ďalej tu je GX Control, kde sa cítite ako pilot lietadla. No nič moriačeky moje, to by bolo na teraz všetko, do faka, zvedlo mi kvietko, k subti dement.